Dámy a páni, vítajte dnes pri novom videjku. Dnes si zahráme hru Ring of Ecclesium. OK, tak Ring of Ecclesium, snáď teda. Tu môžete vidieť jelenia. Tie ešte môžete vidieť jelenia. Presne tak tu. Tu na tričku mám jelenia, tu mám jeleniu prdel. To neznamená, že som pedofil, to znamená, že mám cool tričko v skrini, presne tak. Túto hru som začal hrať možno pred týždňom, hral som dokopy dve hry, takže som v tom úplný profesionál a poďme hrať. Dobre. Poďme hrať. Ja strávim tak mimochodom, vieš. Presne tak, máme tu aj svojho kamaráta Grola. Táto hra je free to play. Na Steame. Presne tak. Link máte v popisku, ak to, ak ten degeš to máš, tam nezabudne dať. Hej, ako Laurin Instagram. First, ten tlačen nedávať, nikdy už. Dáme si first person. Ale first person to je najlepší mod. Dobre, okay, už je mapa. Dáme pani, máme tu mapu, kde si môžeme vybrať, kam sa nevypadať. To je iné ako v PUBG a v Fortnite. Kam to zvolíme? Je to podobné ako v CS-ku, tu niečo. Okay. Len tu máme ešte také packy, landing pack a tak. Keď to my používa ten Skyrim pack, no, najviac. No hej, máme tu 3 packy, každý má, povedzte, gliding pack má najväčšiu mobilitu, ale malú kapacitu. Skin ja má aj mobilitu, aj kapacitu, taká zlatá stredná cesta. A gliding pack má, climbing má malú mobilitu a veľkú kapacitu. Ja si dávam skin pack a už to máme nejaký starter, máme... Ja idem potom tam, kamo, typek je vedľa pri nás, potom bude typek jeden. Dobre, pôjdeme hneď na nich. Jo, ja turlím, my friend. Dobre. A nepodáme z vrtulníku, alebo niečo také ako vo Fortnite. Podotýkam. Ale sa hneď spavníme. Hneď úplne, že skočíme. Niečo jak Battlefield. Má to dosť takú podobnú grafiku, teda... Kamo, to som sa... reflexy no, zbraní. Potom tipci niekde sú, tuto niekde. A je to iba 60 hráčov, čo je prekvapivo málo. A prekvapivo celkom dobrá šanca na výhru. Až tam prvý lutík. Nie, to nie je MK, to je MP5-ka. Počkaj, nemôže tu byť žiadny. A som snajperka. Prvýkrát v živote tu budem snajperku. Vidím typkov. Ja, tak počkaj, hodíme do nich raketu. Čo robíš? Dostal hit. Aha, vidím. Dostal zase. Hit, knock. Parada, a ju dokončím. Kamo, ja to zvuknu. Ok, dokončený. A tu som ešte počul niekde dole. Ešte jedného. Ešte sa navedal povedať, že zónu tu máme takú, že to modré miesto je to, kde sa ocitne zóna. A vlastne tá zóna sa ocitne hneď. Lusknutím prstu. Potom nám to pomaly uberá peniaze. Nám to pomaly uberá peniaze. A ideme do zóny, že? Aby nám to nebralo peniaze. Toto nerob, je mi zle. Sorry. Tu jak mal to dilo? Áno! Uber mi, vieš čo? Sorry, ako ja som zabudol, že je tu až takáto realita. Ale ako pekne ma odhodilo. Počkaj, čo... Devina je medkit. Hej. Ale počkaj. Devina. Môžem tu rozbiť sklo, či? Áno. To znamená, ja tu môžem rozbiť sklo. Ale neviem, čím to... Čo môžeš učiť? Však doma aj strelím do neho. Ale až dvakrát. Okej. Okay. Všimnite si, ako sa mi mení ten crosshair. Vidíte, že som pri stene a normálne šipka mi ukazuje, že nedokážem streliť. Že strelím do steny. Á, už neviem, čo spravím, keď mi potrať peniaze, preznam počiť. Vidím tipka. Číslo! Ale on tam stojí. Môžete mi povedať číslo? Enečko. Jalke. Nok. Tam na zemi leží, ani sa nehybe. Môžem sa tu šmykať. Na snowboarde. Juhuuu. A tu je týpek. Však to je ten noknutý. No ja ste kdy... V tejto hre si milím Ečko a Fko ešte stále. Netrúb mi tu, však mi tu vyplač želeniu. Ja som myslel, že... Nie. Ja som myslel, že tu niekto zumrel, vieš? Ale to je také reálne auto. Ale akože... Ešte ne... Zóna, pozor. Sranda veľká. Mám ver, najlepšie. Ukaž to, zadriftu nemajem. Tokyo Drifting. Keď čo? Tam musíme si rýchlo. Ši, ale teba šmykal úplne do jednej strany, ako ideš. Po vás. A teda obyčajne na kopci dostali hit. Nie, mňa nokli. Shit. Ja som dole.
Aha. Skade! Proč to je first person za third person? Je third person, tak ješ. Nevadí, takže... Third person je to tak na pi... Ne, páni, takže máme tu možnosť aj third person a momentálne som mal chuť. A ty typek. Také to je na pi... Nezlom, ale je to fakt na pi... Okej, okay, nakol som jedného typka tuto. Idem ho nedať dokončiť. Ale nedopovedal som to, že momentálne tam som stal dať schody a vysť po nich. Bom, bom. Okej, okay, prvý kill. Vážne mám tie tri tie isté zbranie. Dajme páni, viete, čo je sranda na tejto hre? Môžem robiť to, čo sám doma. Môžem jazdiť normálne po schodoch. Vieš, Kevin, on išiel na saniach po schodoch a ja si idem na snowboarde. Bežím, bežím. Ja mám Honey Badger. Ozaj. Čo máš? Hajve? Honey... Hajve, ty si debil. Honey Badger. Čo je? Honey Badger to je tá tichá MK, ale v malom. Poďme do zóny. Chceme teraz na ľudí, poďme do zóny. Prvá lampa, hneď. Tak sa budem šoferovať aj v reále, tam je pani, okej? Okay? Prvá lampa, trp. Okej, okay, teraz som to až moc dobre vytočil. Tam si nejakú obis fontánu. Trp. Tu. Okay, neriešim. Ja pak ale poď za mňou, lebo akože tu, ak tu, ak sa tu... Ja letím, ja som si... Al. Tam som v zóna. Nie. Ja som si prekotil auto. Tak toto nie. Toto sa nemohlo stať, ale však ja som hneď pri zóne, takže pohode. Hej. Na nami, poďme to skrine, kde zakop, za kameň a... Zahori to, zahori to, poďme. To čo som dal? Dá, lebo ja nechšie nebyl. Skús ma ne... Okay. Druhý kill. Hovorím, skús mi ho nevyžírať! Sorry, ja ty to sa mi sekol. Napovedať. Sekol si sa mi. A tu ešte furt sú tipci. No čo, to mám taká, ja vidím, vidím... Pohyb, vidím, pohyb, vidím, pohyb. Netrafil som. No aby nás niekto nešiel dozad. Vidím aj ja. Za kameň. Kamo! Za kameň. Na hitol som ho raz. Počkajme si na neho, on raz sa vidieť. Ole čo? Čo mi zavesil? To mi čo zavesil? Ja healujem. Počkaj, healujem. Lebo ako toto ne... Myslel sniperku, lebo mi strašne dalo. Tomáš, ty hefa proste čo? Poďme do Richie. Dobre. Ráno. Na to, že ráno to sú... No, no to je. Brava, brava. Vystupovať, ja musím vystupovať. Treba, hit. Ale, najtmal som ho. Šiii. Poď do neho. Dole je. Nevidím ho. Na vás. By som musel mať najprv aj M, vieš? Hráme z kvady alebo čo? Nie, dua. Lebo tu ide dať jeden zozadu na mňa. A sú dvaja predo mnou. Aaaa, nevadí. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si pozreli toto videjko až... Ak sa vám ľúbilo, nezabudnite mi dať like, odber, koment. Poteší, samozrejme, ak sa vám ľúbil Grolov hlas, tak dajte aj jebú odber na kanál. Nie je to dôležité ani podstatné v tomto videu. Tuto hru budete mať zadarmo v popise videa. Nebudete musieť platiť nič, aby ste si ju stiahli. A ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie. Ďakujem aj môjmu špeci hosťovi. Tomuto ja Andrejovi Lišavskému s prostredným menom, že je Jano. A tak, ja vám prajem, ak teraz niečo papáte, tak dobrú chuť, ak nie, tak dobrú noc. Dobrú.